rôznymi náboženstvami. So that's the first thing. Takže to je prvá vec. That's if we're enlightened. To je to, keď sme osvietení. If we're not enlightened, we will think that what happens in my mind, the stream of identifications is me, and I will think of you and see you as different from myself. Ak nie sme osvietení, tak si myslíme, že to, čo sa deje v našom prúde mysle, to som ja, a to, čo sa deje mimo neho, to ste vy. And if I do that, we get quite a few problems. A pokiaľ máme túto predstavu, tak z nej získame tiež niekoľko problémov. And so attachment arises for what I want, aversion against what I don't like. Objaví sa príputanosť tomu, čo chceme, a averzia k tomu, čo nechceme. Then from attachment, greed comes because I'd like to keep what I have. Z príputanosti sa objaví chamtivosť, pretože si chceme ponechať to, čo máme. Aversion comes, or envy comes because the ones I don't like to see happy. Objaví sa závisť alebo žiadosť, pretože tých, ktorých nemáme rádi, nechceme, aby boli šťastní. And from ignorance, the stupid kind of pride comes. A z nevedomosti sa objaví hlúpy druh pýchy. And what's the stupid pride? A čo je to tá hlúpa pýcha? It's the one that thinks I'm better than you. Je to tá pýcha, ktorá si myslí, som lepší ako ty. And why is that stupid? A prečo je takýto pohľad hlúpy? Because, it means we're always in bad company. Pretože to znamená, že sme vždy v zlej spoločnosti. We spend our lives among useless people. A strávime svoj život v spoločnosti zbytočných a nešikovných ľudí. Nobody we can learn from, nothing we can share. Nemáme okolo seba nikoho, od koho by sme sa mohli učiť, a nemáme sa o čo podeliť. And that kind of pride makes people like frozen dinosaurs, completely stiff and blunt. A ľudia sa vďaka tejto pýche stávajú takými zamrznutými dinosaurami, úplne strnulými a zablokovanými. On the other hand, there exists also a very positive kind of pride. Na druhej strane existuje tiež taký veľmi pozitívny druh pýchy. Not the exclusive one, better than you. Nie tá vylúčujúca pýcha, som lepší ako vy. Which is ridiculous anyway, because somebody is always stronger, better, longer, more intelligent. But never the best. Pretože takýto pohľad je aj tak vždy smiešný, pretože vždy je niekto v niečom lepší, niekto je lepší milenec, niekto je lepší v tom alebo v tom, takže ten pohľad je aj tak neudržateľný. So instead of that, one does the inclusive pride, thinking, aren't we all great? Takže namiesto tejto vylúčujúcej pýchy môžeme mať takú zahrňujúcu pýchu, ktorá hovorí, nie sme všetci vynikajúci. And these people understand and they open up and they also give the best that they have. And as everybody gives the best that they have, everybody is lifted and sings. I mean, a tomuto ľudia rozumejú, otvoria sa tomu, dajú za seba to najlepšie, a keď každý dá za seba to najlepšie, tak veci naozaj sa môžu pozdvihnúť na nejakú novú úroveň. So when these disturbing feelings are there, the next what happens from them is, 84,000 combinations of disturbing feelings. Takže keď máme tieto rušivé emócie, tak to, čo sa z nich deje, je, že sa dostávajú do 84,000 rôznych možných kombinácií. And if we could see them as what they really are, a keby sme ich dokázali vidieť ako to, čím naozaj sú, as a zoological garden leaving our mind, ako zoologickú záhradu, ktorá opúšťa našu myseľ, as, a funny film where you don't need to look, ako smiešný film, na ktorý sa nemusíme pozerať, then we would see what it really is, our mind freeing itself of future problems and so on. Tak by sme videli to, čím naozaj sú, je to naša myseľ, ktorá sama seba oslobodzuje od budúcich problémov. And we feel like after a useless party when we think, don't come back like that. A cítime sa ako na konci takej zbytočnej party, kde tým hosťom odchádzajúcim hovoríme, už sa nevrácajte. But instead of that, we usually think the feelings are real. Ale namiesto toho my obvykle si myslíme, že tie naše pocity sú skutočné. Even though they weren't there before and they won't be there later. Napriek tomu, že pred chvíľou tu neboli a potom tu opäť nebudú. We think they're real. My si napriek tomu myslíme, že sú skutočné. Then we do and say stupid and dramatic things. A potom hovoríme a robíme hlúpe a dramatické veci. Lose face. Strácame tvár. Make fools of ourselves. Robíme zo seba hlupákov. And afterwards have to yell talk twice as long and twice as loud, to get the same results because nobody trusts us anymore. A na konci musíme hovoriť dvakrát tak dlho a dvakrát tak nahlas, aby sme dosiahli ten istý výsledok, pretože už nám jednoducho nikto neverí. And also we created habits inside, and
we easily fall into the same roles again. A okrem toho sme tiež počas toho vytvorili v sebe vnútri návyky, takže sa potom opäť ľahšie dostaneme znovu do toho istého spôsobu správania sa. And that's what called samsara in Sanskrit, or korva in Tibetan, meaning the wheel. A to je to, čomu sa hovorí v sanskrite samsara alebo korva v tibetštine a znamená to kruh. That's where we're always in a situation where we're not really aware of what's going on. We are hit by something, we react, without thinking. Znamená to, že to stav, ktorom sme sa nachádzame v nejakej situácii, ktoré nerozumieme, niečo do nás narazí, my reagujeme bez toho, aby sme rozumeli, o čo ide. And after something else falls on our heads. A potom na nás spadne niečo ďalšie. So this is the conditioned world. A toto teda je ten podmienený svet. And it's because of this that the Buddhas appear and teach. A práve to je dôvod, prečo sa Budhovia objavujú a prečo učia.